Ahojte, po dlhšej pauze vás konečne vítam pri mojom ďalšom videu. Dnes sa nachádzam na jednom celkom špeciálnom a zachovalom mieste. Jedná sa o opustený hotel, ktorý je zatvorený len pomerne krátku dobu. Zatvorili ho niekedy okolo roku 2021, teda aspoň to bol najnovší dátum, ktorý sa nám v budove podarilo objaviť. Takže hotel ukončil svoju prevádzku niekedy počas pandémie. Možno to bol jeden z dôvodov, prečo ho museli uzatvoriť. Toto miesto je ale špeciálne tým, že som z neho zatiaľ nikde nevidel žiadne fotografie ani videá od iných urbexerov. Dovolím si teda tvrdiť, že sme tu zrejme ako prví. Celý hotel je rozdelený na dve časti, starú a novú. My sa aktuálne nachádzame vo vstupnej hale starej časti. Je menšia a prevažne je tvorená len izbami pre hostí, ale taktiež sa tu nachádza aj byt majiteľa, ktorý ste mohli vidieť v predošlých záberoch. Nazrel som do izby číslo 1. Bola štvorlôžková. Niektoré postele ostali dodnes ustlané, no niektoré sú zase rozhádzané. Vyzerá to tak, že v starej časti prešli kúpeľne rekonštrukciou. Za to balkón, okná aj dvere sú v pôvodnom stave. Všimnite si, ako je celý hotel obrastený hustou vegetáciou. Myslím, že väčšina okoloidúcich si ani nemá šancu všimnúť, že tu vôbec stojí nejaká budova. Myslím, že aj to je jeden z dôvodov, prečo je hotel stále taký zachovalý a chránený. Teraz už som sa presunul na prvé a zároveň najvyššie poschodie. V izbách už je vidieť známky vandalizmu. Sice sme tu možno ako prví urbexeri, no vandali a zlodeji nás už ale predbehli. V jednej z izieb je cítiť silný cigaretový zápach. Že by mal hotel dodnes nejakého obyvateľa, ktorý si tu žije zadarmo? Našťastie sme ale žiadneho nestretli. Cez túto malú spoločenskú miestnosť na chodbe plynule prechádzame do novej časti. Najskôr sa pozrieme o poschodie nižšie. Prízemie je asi najzaujímavejšia časť z celého objektu. V týchto priestoroch sa samozrejme nachádza veľká jedáleň, bar a kuchyňa. Určite ste si už všimli, že hotel je ladený do náboženskej tematiky. Všade na stenách visia kríže, ale nájdeme tu aj rôzne náboženské obrazy. Z dôvodu zachovania a utajenia polohy tohto hotela viac radšej prezradzať nebudem. Priestory baru z nejakého dôvodu takmer celé vypratali. V policiach už neostali žiadne poháre. Hneď za barom je táto menšia spoločenská miestnosť. Myslím si, že sa tu vykonávali aj bohoslužby. V rohu je totiž opretý veľký kríž a vedľa neho je skrinka, ktorá pripomína oltár. Kancelária vedúceho vyzerá, ako keby odišiel len včera a dnes sa mal opäť vrátiť do práce. Na stene za dverami je skrinka, v ktorej kedysi viseli kľúče od celého areálu. Nezachoval sa tu už ani jeden. Pokračujeme ďalej a vstupujeme do priestrannej kuchyne. Pred odchodom ju celkom pekne upratali. Je tu čisto a vyzerá to, že všetko je na svojom mieste. Dokonca tu ostali aj nejaké potraviny. Väčšina dátumov spotreby končila niekedy okolo roku 2022. Vzadu za kuchyňou je ešte pár miestností, ktoré boli zrejme určené len pre zamestnancov. V šatni dodnes zostalo visieť oblečenie zamestnancov, vrátane tohto rúcha, ktoré zrejme kedysi nosil kňaz, ktorý tu slúžil. Vrátil som sa opäť na prvé poschodie a ideme ešte nazrieť do ďalších izieb.
Izba číslo 11 bola zrejme iba jednolôžková, možno slúžila ako izolačka. Špaky v popolníku na balkóne a džús. Opäť nadobúdam pocit, že tu donedávna niekto býval, alebo aj možno stále býva. Toto video bolo totiž natáčané ešte v roku 2023, takže dátum na džúse bol pomerne aktuálny. O poschodie vyššie sa nachádza už len podkrovie. Je zaplnené rôznym nábytkom či detskými hračkami. Ostal tu aj nejaký zabudnutý odkaz vo fľaši. Som zvedavý, čo na ňom bude. Tak zrejme to bola len nejaká aktivita pre deti. Možno sa hrali na pirátov. Nakoniec ešte nahliadnem do suterénu. Čakal som, že tu nájdem aspoň nejaký malý bazén, no mali tu aspoň posilovňu a malú herňu. Vyšli sme z hlavnej budovy a v areáli sme ešte objavili túto chatu, je označená ako koliba. Koliba je v podstate tvorená len jedálňou, uprostred ktorej mali krb a dookola boli stoly pre hostí. Za malým výdejným okienkom sa ešte ukrýva bar, v ktorom sa zachoval napríklad tento starý písací stroj, ale aj nejaké tie fľašky od alkoholu. Pod barom je ešte ukrytá jedna miestnosť, vyzerá to na vínnu pivnicu. Ak sa vám video z tohto pekného miesta páčilo, určite nezabudnite zanechať like. Pokiaľ ste tu noví, tak sa určite prihláste na odber, aby vám už neuniklo žiadne nové video a ja dúfam, že sa uvidíme aj na budúce pri ďalšom zaujímavom opustenom mieste a čaute.